Tak dnes máme deň sláčikov a práve sme docvičili. Môžeš nám tak skrátke povedať, čo sme robili? Takže to naše povolanie, alebo pre niekoho hobby, je pre telo jednostranné zaťaženie. Takže dneska sme robili to, aby sme to jednostranné zaťaženie, to, že sme vlastne napríklad do jednej strany preťažujeme predné rameno, tým pádom krčnú chrbticu, tak dnes sme vlastne robili cviky, ktorým vlastne toto kompenzujeme, aby sme mohli ďalej hrať na husliach, na violončele, a aby sme proste nemali nejaké problémy, či už s platničkami, s výrastkami, alebo tak, proste aby nás nič nebolelo. Uvoľňovali sme niektoré partie, niektoré svaly sme zase posilňovali, aby proste to telo bolo čo najviac funkčné a čo v najprirodzenejšej pozícii. Pracuje sa ti dobre s hudobníkmi, keďže aj ty si sám hudobník? Momentálne mám asi 5 hudobníkov, čo sú ako moji klienti, ale jasne, pracujem sa s nimi dobre. Trošku musím povedať, že väčšina z nich nie je úplne zvyknutá na záťaž, takže trošku si zvykajú, ale nakoniec si zvyknú a niektorí sú aj veľmi šikovní. Aj teraz, čo mám nejakých nových, tak sú veľmi šikovní a ja som bol prekvapený z niektorých. Takéto cvičenie, ako sme tu dneska mali, možno ako často by bolo dobré, aby sme ho opakovali? V podstate toto cvičenie to sa dá odcvičiť tak behom 30-40 minút, 2-3 krát do týždňa ideálne. Samozrejme, dobre potom časom tie cviky zmeniť, preto som aj dneska robil aj trošku iné cviky, aby to bolo zase oproti minulajšku trošku iné. Ale 2-3 krát do týždňa je podľa mňa také ideálne, aby človek mal z toho prospech a aby to malo nejaký význam. Ďakujeme veľmi pekne. Nie, ďakujem. Áno, a ešte čo sa bojíš? Že sa zakoktám a že otázku položím úplne... Výborne, super, je to vonku. OK. Tak daj špatnú otázku, mi daj, prosím. Super. A môžem na začiatok sa spýtať, že keď vás chcem trošku predstaviť, tak môžem povedať, že ste napríklad pedagóg a huslista, alebo môžeš čo povedať, je? Úplne kľudne to povedz, čo chceš povedz. A je to pravda? Je to pravda, i to je pravda, áno. Dobre. Nezabudni mi na tú zlú otázku nejakú mi daj. Prvú mi daj takú úplne nejakú blbú mi daj. Dnes je deň sláčikov. Prišli ste vlakom? Áno, došiel som vlakom, ktorý meškal, ale došiel som, stihol som to. Vy ste pedagóg a huslista a dneska ste nám prišli spraviť prednášku a chcela by som sa spýtať o čom? Tak áno, som huslista, pedagóg a ešte aj spisovateľ a ešte aj lektor, všechno možné, ale dneska bola prednáška o tréme, o tom, jak sa na to môžeme iným spôsobom dívať. Prečo je dôležité rozprávať o týchto veciach? Je to dôležité preto, že tá tréma nám často kazí ten výkon umelecký. Keď máme to nacvičené, všetko vieme a zrazu na to vystúpenie a je to horšie. Hej? A tam vlastne je tá otázka toho umelca, že čo má doma cvičiť, keď doma mu to ide vlastne a tom pódium to nejde. Hej? A to je ten problém, on sa potrebuje s týmto zoznámiť, aby vedel, že jak má mentálne cvičiť sám seba, aby to vystúpenie bolo dobré. A okrem toho, že budeme takéto veci počúvať a rozprávať sa o nich, čo môžeme ešte urobiť iné, niečo praktickejšie? Tak úplne najzákladnejšie je to mať radosť z toho, čo robíme. Ako náhle mám radosť z toho, čo robím a užívam si to, nemám trému. Buď sa bojím, nebo si to užívam. Nejde to udělat to zároveň. Takže ideálne je to učiť sa radosť. Hrať radosťou doma, kdekoľvek, proste užívať si tú radosť, učiť sa tú radosť k tomu nástroju mať a s tým nástrojom. A vy ste ešte spomínali, že je dobré napríklad improvizovať a že robíte nejaké kruhy. Dá sa na také kruhy dostať, improvizačné? Áno, určite, rád vás tam uvidím, kohokoľvek, robím to tak 2-krát do roka v Brne, tie kruhy improvizačné a tam cvičíme vlastne v tom, jak hľadať sám seba, svoju hudbu, jak vlastne sa nebáť, zahrať niečo pred druhými a vlastne jak byť autenticky sám sebou a mám na svojich stránkach hudebnihry.cz, tam mám informácie o hudebných kruhoch, takže kľudne je možnosť sa tam zúčastniť toho. Ďakujeme veľmi pekne. Ja, ďakujem.
Počujeme sa? Ideme klásť otázky. Dobrý deň, môžem sa vás opýtať otázku? Pardon, nemám nie. Máte trému? Teraz nie. Trošku. Táto kamera ma stresuje trošku. To je dobré. Máš trému pri koncertovaní? Áno. A čo si zobrala z tejto prednášky o tréme pre svoje budúce koncertovanie? Mám sa rozprávať, alebo to majú byť také, že jednoslovné odpovede? Mám rozprávať, dobre. Ja poviem na rovinu, že mne už veľmi pomáha len to, že máme ten interpretačný seminár s Martinom. Aj keď sme rozprávali o tých veciach, čo nás stresujú akože v tých skupinách, tak veľmi podobnú vec sme robili aj na tom seminári. Že už to nebolo niečo úplne také nové, ale že vždycky je to takým prínosom proste sa nad tým zamyslieť, že čo ma stresuje, prečo ma to stresuje. A je super počuť, že nie sme v tom sami. Vždycky ma to tak povzbudí, že to bude na budúce lepšie, ale je to proste asi vec, na ktorej sa dlhodobo pracuje, takže. A ty hráš pre koho, keď hráš? No, záleží asi, kde to je. Že keď hrám niekde na skúškach, na internom koncerte, alebo proste niečo také, čo je také oficiálne, tak to hrám, pretože musím. Ale zase potom oveľa radšej mám také príležitosti, keď hráme neviem, nejakú komorinu, alebo keď je to vyslovene, že viem, že tí ľudia sú tam, pretože to chcú počuť. Že vtedy rada hrám. A vtedy hrám aj pre nich, aj pre seba. Lebo nám to robí takú vzájomnú radosť. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte, môžem vás vyrušiť? Nie. OK. Tereska, ty učíš však? Áno, učím. Violončelo. Uteká ti respondent. Nie. Ja prídem. A z tejto prednášky sa ti podarilo zobrať si niečo, čo môžeš použiť vo svojich pedagogických štúdiách? Áno. Ulovila som tieto dve knihy, stihla som ešte, kým boli, takže sa z nich veľmi teším. A budeš sa snažiť niečo praktikovať na svojich študentoch? Áno. Budem sa snažiť ich učiť to, čo ja mám naučené a čo nechcem, aby oni mali, takže budem sa snažiť to nejako otačať, že aby oni nemali rôzne, nechcem to nazvať traumy, ale také tie zlozvyky. Aj psychické, aj fyzické. A aký je tvoj napríklad jeden zlozvyk, ak teda to nie je veľmi súkromná vec? Tak jeden z tých mentálnych je určite strach z toho verejného vystupovania a z tých hráčských je to určite, že keď človek má hrať vyššie na violončele, že zrazu ide z tej komfortnej zóny tu niekde tu, tak to nechcem, aby mali. Ako to napríklad vysvetľuješ študentom? Ja im to nehovorím, že je to nejaké ťažké, že skôr im akože ukážem, že sa tam veľmi ľahko dá dostať, že akože samu seba aj sa snažím presvedčiť, že to nie je ťažké a že je to úplne v pohode, že keď o tom nevedia, že je to ťažké, tak oni to neriešia. A je niečo konkrétne na tejto prednáške, čo ťa napríklad prekvapilo alebo ti tak ustálo v srdci? Asi tá radosť z toho, že tam je vždy, aj keď riešime stres, aj keď riešime nejaké technické veci, že vždy tam je proste ten základ toho a to je tá radosť z tej hudby, na ktorú často zabudáme všetci. Smola. Teďka.